I'm coming. How was your morning? Want one? No, I don't want one. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy. You want to explain this? I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? Well, that's funny. At least find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Son of a bitch, he's smart. No. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse in Area 5. Can't say for how long, though. Well, I'm ready now. Yeah? Oh, I can do now. The checkpoint's still open. Only got a few hours left until curfew. Well, we better hurry up then. Hej, čaute, tak vítame vás pri druhom parte z hry The Last of Us. Čus. Ako ste sa mohli dozvedieť už z prvého partu, hneď na začiatku zomrie Joelova dcéra, Sarah. A toto sa vlastne už odohráva asi 20 rokov po tom, ako ona zomrela. Vlastne z tej ukážky ste si mohli všimnúť, že svet ovládajú dve frakcie, a to teda svetlonoši, či povstalci a vojaci. Vojaci vlastne tyranizujú tých normálnych ľudí a dávajú ich do takýchto komplexov. Uvidíte za chvíľu túto kúsok. Pozrime sa tuto. Takže ideme sem a teraz dielajte. Ale to chcem aj ja? A ja to chcem, daj mi to. Hlavne neudieraj do toho policajtu, lebo ťa okamžite zabije, už som to skúšal. Už ja to skúsim. What the hell's wrong with you? Dvakrát. Beat it, pal. Jo, ale ten druhýkrát ešte nie. No. I'm not infected. Hold her down. This can's wrong. Do it. Please. Eyes forward. Alright. She's down. Fúha. Ešte ide jeden. Čo nemal? No, tak tu ste si mohli všimnúť, čo vlastne tí vojaci robia s Seems like more normálnymi people ľuďmi. are getting infected. Tí svetlonoši vlastne tvoria povstanie proti tým vojakom a snažia sa dostať všetkých ľudí na svoju stranu a žiť v lesoch. Taktiež sa snažia skúmať tú protilátku proti tej zombie apokalypse a proste liek. Takže ideme hrať a uvidíte to sami. Ako to, čo teraz mám ako? Máš prejsť cez ten. Tak ideme tam. See you later. There you go. What's your business here? Had the day off. Visiting a friend. Alright, move on through. Thanks. Wow! Boy. Tu ste si mohli všimnúť, čo tí svetlonoši vlastne robia. Snažia sa sabotovať všetkých vojakov. Ja to chcem vidieť. More.
Je to vlastne niečo jak teroristická sekta, tak by som to nejak nazval. No to ako... Prečo mi nejde nič robiť? No. Ja nejde mi ničím hýbať. Zatlačením L. No, to je dobré. Počkaj, asi takto a takto. Dobre, a ja som to dobre. Takže to nikto nevie. Takže L1 bežíme. No, Coast is clear. Come on. So much for the easy route. Patch yourself up, all right? jo. Takže máme lekárničku. Takže pomocou tohto, OK, ideme, dobre. Som ešte to ošetriť, no dobre. Už to? They're gonna close all the checkpoints. We're gonna have to go around the outside. Outside the wall. Or Mi we najprv could hovoria, just že let bež a Robert teraz go. to nejde. Cute. Hey Tess, you see that shit? I was there. Hey, how's the east tunnel looking? It's clear. I just used it. No patrols. But where are you off to? Gonna pay Robert a visit? You too? Who else is looking for him? Marlene? She's been asking around, trying to find him. Marlene? What do the Fireflies need with Robert? You think she'd tell me? Well, what did you tell her? The truth. I got no idea where he's hiding. Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon. Yeah, see you around. Tak ak ste vnímali teraz, čo sa vlastne rozprávali, tak aj tento Joel vlastne má niečo spoločné s tými svetlonožmi. To je aký frajer. Marlene looking for Robert? What do you make of that? I don't like it. We better find him before the Fireflies do. Bež. This is us. No a teraz Hey začal guys, bežať, že? how's it going? Shit's stirring up out there. How we looking over here? It's been quiet. Kat, tak pôjde. No signs of military have defected. That's what I like to hear. Joel, give me a hand with this. Hádam, tam nemajú peniaze. To si ťažko to... Teda, nenapadne. Y'all take it easy out there. No, jo. Oh, God, this place reeks. I need to watch what they throw away down here. There be light. Let's grab our gear. No nič, ideme za ňou. Skočím, jo. Jaký parkourista som ja? Not a lot of ammo. The shots count. To si zabudol nejaké svetlo. Ešte niečo tu není? R2, nabije to zbraň. All right, Texas. Nenabíjal to už náhodou. No tak, máme sa rozbehnúť. Asi nemáme. Tak. No poď. You ready? Yes, ma'am. No. Come on. No už idem. Už idem. Kde mám tu zbraň? Got it. Be careful. When am I not? Got a trick question? Penízky. Myslím, že na toto som nemal asi plýtvať nábojmi. Asi nie, asi, ale určite. Myslíš, že to ešte niečo bude?
Neviem, ale s 3 nábojmi to asi vôbec nespravíš. No nič, ako keby 4 boli lepšie. Treba nájsť takú muníciu. No, tak to by trebalo. No nič, tak ideme za ňou. Jedem exit. Ain't been out here in a while. Idem si ťa It's like vypočuť. we're on a date. Well, I am the romantic type. Got your ways. Ja sa idem okúpať. Už môžem bežať? Where's the ladder? It's gotta be around here somewhere. Kde je? Tam je. Otoč sa. Tam. Čo? Tam je. A nie? Čo to malo byť? Tam som Hey, slab. try over there. Počkaj. L3. Jo. Už mám rebrík. Got it. Great, bring it over. Takže... Počkaj. Chcem vypnúť. Výcvik. Tak čo dáme? Čo ja viem, mohli by sme vyskúšať taktiku prežitia. Jo, tak dáme taktiku prežitia. L1, kružok a trojuholník. Takže to bude taký tutoriál. Pravdepodobne. Takže L1, kružok a trojuholník, okej. Okay, on to nebude, aj sem... Tak nič. Tam nám ten rebrík určite pomôže. No však... Ja som si myslel. Ladies first. Gentleman. Jak sa You must be patrí. thinking of someone else. Tak, ideme na to. It's all relative. This way. Čiže tu bude určite nejaká munícia. Je tam niečo? Oh. Myslím, že to sa bude šviknúť. Ešte niečo sa mi zdá, čo sa tu... Nič? Že tu bolo... Bolo tu čosi, či? Neviem. Nič. Všetko na to. Počkaj. Musím vedieť, že čo bude. Ho dáme zobraziť. Jo. To je asi všetko. Či... Nie. Ventilátor. Down through here. Dobrá. You think Robert's still got our guns? For his sake, he better. Look, once we get our merchandise back, it should Jak be sa easy zapínam? done. Myslím si, že to... Speaking of merchandise, when's that next shipment? Nezapínalo, jak? Hold up. Spores. No a tieto spory sú vlastne tie huby alebo rastliny, alebo jak by som to nazval, čo z vás robí zombíkov. Preto, To ako tá hmla? Či... no, vy to vlastne rozmnožujete tým dýchaním a môžete to aj preniesť na ostatných ľudí, preto vlastne majú tú masku. Počkaj, jak sa zapína svetlo? Where the hell are all these coming from? The place was clear last time. Coming out of something. Stay alert. Už by sa mi šiklo, nejaká munícia. No nič, to asi nič není. Takže idem sa skrčiť. There's our culprit. Ty vole, Body's not that tak old. ten už moc nenahovorí. Better keep your eyes and ears Ale open. myslím si, že nie. Možno, že len spí. Vážne? Skús do ňoho kopnúť. Nemám tehu? Nemám tehu. No, už chápem, ty ho máš praštiť tým polenom, to bude určite ten Robert. Nemyslím si, že by som ho mal zrovna praštiť. Tak dobre, čo teraz? Myslím, že sa nám to niečo rozsypá. Aha, This tu way. je. Easy. Watch it. Ty vole, My mask broke. mám ho? Don't leave me. Mám ho sejmuť?
Čo? No, tak ja by som ho nechal. No dobre, tak. Zbytočne si budeš míňať muníciu. A, predsa len tak ho zastrel za to, že ťa nechal zobrať tú muníciu, keď sa k tomu vlastne aj nejak nepri... No, dobre. Ja tak by sa zbytočne trafil, už bol na poli, prdeli. Oh, notebook. Super. Čo tu ešte máme? No a tam, pozri na to červené. To sú vlastne tie spory. Počkej, to akože vytvára tú hmu, alebo to je... No, to je ten vírus, ktorý robí z ľudí zombíkov. Aha, no, tak dajte si na raňajky. No to si do polievky. Vyluhujte. Jo, to bude dobré. Mama vám určite dá recept. Jasné. To, ktorá som myslel, že to aspoň odletí. Tam sú ďalšie spory. Ja, fú, Kámo, to je... Počkej, ešte to môže byť niečo. To asi nič nebude, čo? Asi nie. Ale oni sú iba kdesi v kutoch, jak som si všimol. Oni sú vždycky kdesi v rohu. No, oni sa nachádzajú hlavne vo vlhkých miestach. Vo vlhkých? Dobre. Počkaj, ale kámo? Videl si to? By sme sa mali stretnúť s prvým typom zombíkov. Ja. Čo? No dobré. Tak R1. Podržením. To... Vyzerá to. Počkaj, koľko ich je tu? 1, 2, 3... Aha, no dobré. Ja by som ich nestrieľal. Bol to ešte človek, alebo to už bol zombie? Máme sem. Tak ty to asi sem, čo? Pekne. Dobre, nie? Dobre, tak teraz sa dám k tebe zahrať. No, ideš. Ten tu určite nacvičoval jogu. Jogu. By ma strašne zaujímalo, kam máme ísť. No neviem. Nie som veštec. Skús nájsť nejakú muníciu, lebo už máme len 2 náboje. Pozeráme to tu, ale hlavne by ma zaujímalo, ako sa dostať ďalej. Nie si jediný, myslím. Pozeráme ešte... schody. Neboj, tak skúsi s tým. Nebudú náhodou do neba. Asi ťažko, možno tak do pekla. Ale ako ste si mohli všimnúť, zmenilo sa trošku farba vzduchu. Tým pádom myslím, že už sú nám tie masky úplne zbytočné. Poď sa okúpať. No, ale predsa len môže sa to možno prenašať aj hygienou. Preto sa treba okúpať v zelenom bazéniku. Myslím, že zelená nebude to najlepšia. Prosím ťa, to je šampón. Why don't you ask Bill to get you some of them air fresheners? Každý sa kúpeme v zelenej vode, nie? Ja. Expired, that'd be a good idea. Asi hej. Čo, potravinárske farby, bože? We're here. No. Chémia je všade. Aj u vás doma. Aj v ovoci, zelenine a tak ďalej.
Není tam niečo na zemi? Nie, to sa mi zdalo. Cedulka. Jakže sa beží? L1. To sme... Damn it. Plank fell down. Moračík to asi vyskočí hore a ti povedať, že poleno je dole. Ale poleno je sa myslím, že na... Nie, tam je poleno, na druhej strane. Tam, kde je ona. A jak sa tam mám dostať? Preskočiť? Nie, ale a teraz dole, pozri sa. Ja... No a tam máš to poleno. Skús tam skočiť. Nešlo. Nie, hen tam doprava. Hen tam doprava. Dozadu. No tak nič už. Pochod dať auto. Počká, tady auto asi neprejdem. Kružok. Here, pass it to me. A čo, ale silák? Však jak pán. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. No, není sám. Netrepni si hlavu. Get your ass up here. Let's move. Bossy today. Trošku im tu chýbajú schody. Ikea sa trošku prepočítala, ako tak pozeral. Alebo nikto nemal na schody. It's clear. Come on. Jak sa vypíňa svetlo? By to vás ne... Asi týmto. Shut it. A myslím, že teraz ho budeš potrebovať. Á, Pick up that ammo. I'm sure we'll need it. Náboje. A tu sú asi tí svetlnoši, nie? Hey, little man. hej. Make sure the coast is clear. No soldiers, none of Robert's men, yeah? Ako poslať tam malé decko, však by som mu odstrelil hlavu a čo by? By som tam rýchlo prenikol. Alebo by som ho umlčal. Good to go. Come on. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Hey, Tex, hey, Tex. Hey, pretty lady, how you doing today? I heard you Not got right some now, merchandise. Terrence. No, it's good looking. Not now. You hear me? Okay. You can do that. I love you, puppy. Sorry, man. These dogs are all accounted for. Sold out in less than an hour. Try me next week. You touch it, you buy Ja it. myslím, že budú zrovna najpríjemnejší. It's been a while. You don't visit us anymore. Čum, čum. Dobre si dávajú. Where do you think you're going? Malik, sit back down. Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Jaký rešpekt majú všetci. Že? Who's A that? však nie pred tým Joelom, ale pred tou babou. No však hej, si som si všimol. There. Tu dole. I'm looking for Robert. You come through here? Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now. Tu boli akože nejaké tie etikety, alebo čo si? Tým sa to vlastne platí. Tu môžete vlastne vidieť logo tých svetlonošov. Aj tu.
Počkej, čo tam je napísané? Jo. Hľadáme svetlo. Alebo hľadajte svetlo. Však neviem, prečo to prekladajú do češtiny svetlonoši, keď to má byť svetlušky. Aspoň podľa mňa Fireflies znamenajú svetlušky. Nie, svetlonoši. Asi ne. Let us through. No tak ale musí to byť nejaké lepšie povedané. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Tak svetlušky sú drsnejšie. around and leave now. I'm Hej, not my sme going svetlušky. Teroristi by sa nechceli ojať svetlušky. Bitch, I will bash your skull. Taký frajer, a my sa voláme svetlušky, more. Prišli za vami, a teraz si povedať, že za tými vojakmi, čo je šéf tých vojakov, a za ním príde jeden a povie, že napadli na svetlušky. No. Že tu máme prvú prestrelku. Zapnite sa. Tu dať headshot. Myslím, že to MLG. on Texas. ten už to nerozchodí. You too. How the hell did he get all these guys? If Robert's good at one Boli thing, chlapové, tu boli writing dvaja. blank checks. Traja. Let's go put an end to Ten that. jeden zdrhol. Not going through here. To skoč. Well, Neviem prečo vždycky musí dvíhať oňa. Ona je jeho. Give me your hand. Nemá to byť náhodou naopak. Ťažší. There you go. A je to. Myslíš, že tu bude prestrelka? Uvidíme. More of Robert's guys. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no Jsem one's divák. creeping around in here. A to ako nenapadne, prečo? Úplne nenapadne. Chill. Pani je zabíjačka. Ale tie náboje si môžeš zobrať. Trojuholníkom. Vážne. Nie. No, ser na to je, tak sa nedá. Myslím, že je jeden princíp, pretože... Čo? Oh, HSB? Odkiaľ si tu zobral? Niekam to na pani zabíjačku. Nemal by si To je náhodou... ženská práca. Aha, no tak to je fakt ženská práca. Zozadu more. Ťa zabijú. Víte sejmu. More. Kúč. Here, patch yourself up. appreciate it. Let's search the area. Sa aj Ten vyliečíme. kúč zober. Vidíte, aj kľúč. skladaš. Berem. Máme 9 nábojov, ako ste si mohli všimnúť. Tak daj R2, aby sa ešte prebili. Ale musíš dať na to zbraň. No a teraz daj R2. Consolidated the crates in the south warehouse. Supplies are locked up. Good. Do another one so Zober to. Getting close to curfew. What about Robert? Who's he holing up with tonight? Guy's too Dám paranoid to stay here by himself. pekný headshot. Fuck if I know. We'll check in with the others and come up with something. Okay. Že najprv musíme zistiť, ako si zmeniť tú zbraň. Tak. Hey! Aha. No, nemôžem dať jeden headshot. Á, to je jeden, no. No to není jedno, už nemáme náboje. Máme ešte 5. To čisto 16, ty ešte na tre.
Moro, daj sem Mika. No. No tak keď som mal tak minimum života. Ja to dám po nich, ja to dám po nich. Getting close to curfew. What about Robert? Who's he holding up with? What was that? I think it came from over there. Get her! Počkaj, on ide asi od henťa, či? On utiekol. No, vidíš to. Tak ešte dokonca aj zdrhol. On je tam. Čiže to bol headshot. Ešte tam je jeden. Prežil to? Ja nie. Jeden náboj. Jo, jeden, ale oni mali zbranie, kde sú náboje z tých? No nič. Nie sú nejaké náboje. No ideš, ne? Ešte zober tam tú fľašu. Plno. Tak máš plno. Lebo Joel by nemohol odolať a on je strašný alkoholik, viete ako. Všetci poznáme. No, on nie jeden náboj, ich 7. Kde je? Tak čo? Jedeš hore. Máme pekne peňažkami. No nič, tak dneska tu už asi ukončíme. Zaujeme si to tuto. Lebo to už je viac než 20 minút. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže Admiral Brothers sa s vami učí. A vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čus!